Dievčenca Šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Stojím uprostred obce Limbach v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Za mňou, tí, čo pozeráte, vidíte nápis Víno Limbach a Coffee Shop. A tieto dve veci sa spojili, aby sa dnes v Limbachu otvorila galéria Víno Limbach. To znamená, že všetci limbašskí vinári si otvoria spoločnú predajňu uprostred obce, ktorú budete môcť odteraz ktorýkoľvek deň, keď je otvorené, navštíviť. A my budeme pri tom zároveň prebehne požehnanie mladého vína ročníka 2022 a na to sa tiež veľmi tešíme. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Podcast Na dúšok funguje už nejaký ten piatok, dalo by sa povedať aj rok. A jak je to ešte možné, že sme nenarazili na tohto chlapa, ktorý sa volá Adam Sikora? Ahoj. Čau, Petko, Adam. Sa mi predstavíš, aké by sme sa nepoznali teraz? Som ťa dostal do pomikov. Áno, troška, teraz sa videl, že čo chceš. My sa síce stretávame, ale ešte sme ťa na kamere nevideli, ani ťa ľudia, ktorí sledujú náš podcast, nepočuli. Okay. Tak ty si limbašský vinár, teda dnes sa prezentuješ. Ja som limbaško-grinavský vinár, ale povedzme, že ja v Limbachu vyrastal som viac menej v Limbachu a začal som teda vyrábať víno práve v tejto dedinke nádhernej Malokarpatskej. Takže asi stále členom spolku, stále členom spolku. Samozrejme fungujeme momentálne teraz v Grinave. Kvôli tomu, že už tie priestory v Limbachu boli pomerne mále na mňa, tak sme sa posunuli troška vedľašiu dedinku. Takže si zostal veľkovinárom, že sa rozrastol? Nie je to, že úplne tak, že veľkovinárom, takto by som to až nepovedal, ale povedzme, že takým stredné maličké vinárstvo zhruba okolo tých 40-45 tisíc fiaľ momentálne ročne. Rastieš? Takže rastiem pomaličky. Na privítanie mladých vín si sem priniesol mladé víno, štýlovo? Presne tak, ako dneska otvárame, si myslím, že je to veľce nádherná prežitosť práve s takýmto vínkom niečo otvoriť, napriek tomu, že dneska je 11.11. a teda Češi majú tzv. Svetomartinské víno. My sme zhruba pred 9 rokmi založili ešte s môjim prvým partnerom vo vinárstve tzv. Svetokatarínske víno a práve túto fľašičku som si dovolil doniesť pod názvom krásnej, že prvý boss. Môžem uliať? No, tak ja si myslím, že sa budeme na ňu len pozerať, že ako peknú etiketu. Určite sa pozerať nebudeme. A ty si ešte pred tým, jak sme sa chystali na túto scénu, veľmi pochválil, že je veľmi dobré, tak môžeme zrecenzovať. Uvidíme, či to bude veľmi dobré, ale povedzme, že na zdravie. Čau. Takže krásny, nádherný Sauvignon Blanc, prvý bosk, to znamená tzv. Letošní, alebo teda novoročné víno ročníka 2022. Prvé vínko, ktoré sme vlastne robili tohto roku. Je to nádherný Sauvignon Blanc, až tak možno, že až do detailov úplne nepôjdem, ale ako vidíš, krása zlatistá farba, veľmi expresívny, nádherný Sauvignon, taká jemná žihlavka tam na dochutí, takže... Ale výrazná ovocnosť, aj zvyškový cukor si trošku nechal, také... Má to zhruba okolo 4,5 g zbytkového cukru a 7,4 g kyselín presne. Čiže pekne, aj gulaté víno na, podľa mňa, dnešný večer, na požehnanie mladým vín ako stvorené. Ja som veľce rád, že práve toto víno môžem predstaviť práve vo vinogalérii, ktorú práve dneska otvárame. Takže Limbach sa konkrétne určite má na čo tešiť. A môžem povedať, že aj limbaskí ľudia okolí a celá Bratislava, že konečne tu aj na bajkoch môžu niekde prísť, môžu si odegustovať naše vína, nemusia vyzvaniať každý deň na zvončeky a môžu si priamo to vínko kúpiť priamo tuto v galérii. Takže som veľmi rád, že na jednom mieste všetci vinári, takže paráda. Spolok limbaských vinohradníkov a vinárov má aj zaslúžilých členov, ale aj nové tváre, ktoré je aj Juro Mlinek. Ahoj. Čauko. Koľko si v spolku? Jak dlho? Popravde okolo 4-5 rokov. Máš to v členskom preukaze napísané? Ale ešte nie. V každom prípade si asi najmladšia tvár, ktorá sa prezentuje aj v rámci galérie, ktorá sa otvára, galérie Víno Limbach. Ale si priniesol nejaké vínko, ktoré si už pár ročníkov urobil, ja tie vína poznám. A ak som sa dobre pozeral na etiketu, tak si vybral úplne Cielovské najtradičnejšie. Zelené, limbašské. Limbašskú odrodu. Prečo? Povedz. Čo sa týka... Je to taká... odroda, ktorá sa pomaličke vracia tej tradícii. Ľudia ju začínajú pomaličky vyhľadávať. Čo sa týka vínka, je to také so stredne plným telom vínko. Ja ti zatiaľ neverím, keďže máme prázdne poháre, že ja by som stále... Tak to musíme zmeniť teda. Keď ti môžem teda naliať. Máš vlastné vinohrady na ten silván, alebo kúpuješ hrozné? Mám vlastné vinohrady. Vinohrady sa nachádzajú v Grinavskom katastri, takže nie je to priamo z Limbachu. Silván zelený, v susedstve. Ahoj. Kľudne rozprávaj ďalej.
Čo sa týka rozlohy vinohradu, okolo 30 árov. No nemusíš nám tu teraz štatistiky vysypávať, ale v každom prípade si veľmi aktívny člen, chodíš na všetky vlastne akcie, kde si sa verejne prezentuješ. Ja tu vnímam, že si to meno, ktoré ľudia už aj dokonca začali vyhľadávať, že už vedie, kde majú už tvoje vinárstvo hľadať. Už pomaličke ľudia objavujú, už zistiu, že existujeme. Očividne im to aj to víno chutí, keď sa k tebe vracajú. Je to, no vlastne, čo sa týka tohto ročníka, je to štvrtý ročník, čo pôjdeme do fliaš. Takže 22 je štvrtý ročník. Čo sa venujeme fľašovým vínkam, takže už ja som rád, že ľudia začínajú konečne objavovať. Ja som rád, že si nabral odvahu sa postaviť pred kameru, že si nám niečo povedal. Aj keď cítiš, že máš možno trošku trému, alebo že nie si úplne ten herecký typ, že nemáš zase asi herecký kurz. Ešte ti pochválim vínko. Veľmi pekné, veľmi sa mi páči tá taká korenistosť, tá názretosť. A viem, že tu získala fľašovú zrelosťou, zároveň naozaj stredné telo, také jemné vínko. Víno na celý večer, myslím si, že sa k nemu ešte dnes večer aj vrátime. Nežné pohlavie zastúpené vo vinárskych kruhoch v Limbachu, rovnako ako Maku, ako na celom Slovensku. A my tu máme dievčenskú tvár. Ahoj Baška, Moskavam. Ahoj. Čau. Koho ty tu zastupuješ? Ty robíš víno, ja som nevedel. Áno, ja zastupujem vlastne otca, snažím sa to po ňom prebárať a sme vlastne Limbachská pivnica Beňu. A ty už aj robíš víno sama? Sama nie, robí ho otec, pomáham a zaučam sa. My sme Milana, tvojho otca Milana Beňa, mali, ak sa dobre pamätám, víno pod hviezdami, keď sme točili špeciál. A on bol taký, že nebol úplne zdielný, že tak povedal si, že ale toto isté víno doniesol ako ty, to dostala si ty noty od neho, že to nie, má byť? Nie, vôbec, práve že skôr som si to tak... predstav, prosím ťa, že... No ono je to... typické limbachské víno. Pre Limbach asi najtypickejšie víno, aké som mohla zvoliť, lebo tu aj to minerálne podložie, aj slnečnosť, všetko je úplne ideálne pre tento typ hrozna. A stále neviem, o čo sa jedná, lebo sme to nespomenuli, to meno, ak ľudia, ktorí zázem počúvajú. Silvánske zelené. Silvánske zelené. A ročník máme? Ročník je tento konkrétne, musím sa priznať, že neviem. 2021, čiže áno. To malo byť taký nazretejší mok. Taký zlatistejší, veľmi minerálne, trošku kyselkavé vínko, také výraznejšie kyselinky má. A ono je typické pre Limbach. Lebo kedysi v takých tých dávnejších dobách, alebo aj nie až tak dávnych, si ľudia chodili do Limbachu vypiť Silván. Tak preto som vybrala aj túto fľašku. A my máme prázdne poháriky. Čo s tým urobíme? Nalejeme si. Výborný nápad. Ja si chcem len overiť tvoje slova, že ja si to víno pamätám, ale teda, že či tam Milan niečo nenaflašoval iné? Určite nie. Ahoj. Na zdravie. Otec si potrpí veľmi. Potrpí si na toto. Veľmi, on je perfekcionista. Budeš aj ty taká po ňom? No, snáď ešte lepšia. Čiže ho kontroluješ tej pivnici, že on niečo samozrejme, urobí? Samozrejme, on niečo urobí, a ty... jeho. Toto by malo byť inak, toto by malo byť tak, lepšie. Tak. A tuto, prosím ťa, s týmto sa ešte pohrajkaj, nech to je krajšie. Takto ideš potom? No, skôr on je taký perfekcionista, že tomuto ešte niečo a... A nechá si od teba poradiť? Od novej, mladšej generácie? Hej, chce to robiť teraz takým trošku modernejším štýlom. Také tieto klasické, typické vínka pre Limbach, ako aj ten veltlínsky červený, to tiež chce skôr zanechať tú tradíciu, nechce sa prikladať k nejakým novým novošľachtencom, ale nechá tú kultúru, tie vína, ktoré tu boli, ale trošku ich tak pozdvihnúť, aby tie ľudia si prechutnali Limbach. Má to zmysel pre tvoju generáciu podľa teba? Určite. Že aj ľudia z tvojho veku vyhľadávajú tie vína, tieto už staršie a tradičné? Ak chce niekto si vypiť niečo kvalitné a dobré, tak určite už si prechutná takéto vínka. Tie suchšie už potom taký tí vyzretejší koštováči, by som povedala. Jedno z najväčších vinárstiev, ktoré víry vody v Limbachu, ale aj v celoslovenskom meradle, je Víno Jano. Ale po novom Víno Janušik, tak kde je vlastne pravda? Ahoj. Ahoj. Vieš čo? Áno, teraz máme taký rebranding, že meníme vlastne Víno Jano na Janušik. Čo sa týka hlavne tejto vyšiek, je to naša v podstate kategória najvyšších vín, sme to dali do tejto edície. Čiže tie kvality, ktorú my predstavujeme v podcaste, asi tak to chcem pomenúť, áno? Áno, áno. A ulial si nám takú kvalitu do pohárikov? Určite, áno. My to už vieme, lebo sme nevydržali čakať, ahoj. A už sme si chceli ovoňať, že to mladé víno, ktoré si priniesol, tak nám ho predstav, prosím ťa. Tak je to Jiršaj Oliver, tuto pochádza zo Sahary, medzi Limbachom a Pezinkom. A je to mladé víno, sú tam pekné kvetinové tóny, muškatové, jemne na zbytkovom cukri. To
stále kategórie suché, lebo ten zbytkový cukor je taký dosť... Polosuché. Polosuché, polosuché, áno, polosuché, hej. Je to polosuché. Veľmi ľúbivé naozaj také víno, šťavnaté. Ono bolo... Aj cukrík, aj aroma, aj šťava, aj kyselinka, všetko, všetko ako má byť. Prešlo to kryomaceráciou, čiže daná aromatika sa prejavila zo šupky aj potom v tejto aromatike. Je to tam. Prečo tvoj otec vyslal teba na takýto rozhovor? No, preberáš opraty v tej firme? A možno čiastočne, a ja už budem končiť školu, takže už sa na to vrhnem viacej. Už tak, máš dosť roku na to, aby si takže, skončil školu, podľa mňa. Áno, a to určite. A takže pomaličky mi takto dáva zodpovedť. Takže ty budeš tá tvár, ktorá bude za mňa rozprávať. No, tak to sa teším, ale tomu, že sa stretneme aj niekedy na väčšom fóra, že budeme mať na to väčší priestor si pokecať, alebo u vás je naozaj o čom. Limbarské spojenie kaviarne Coffee Shopa a spolku limbarských vinohradníkov a vinárov je krásna ukážka komunálnej spolupráce, ktorá vôbec nemá nič spoločné s komunálnymi voľbami. A preto tu vítam Gabiku Šebovú ako majiteľku kaviarne Coffee Shopa. Ahoj. A Andreja Martoňa, ak ste dobre pozerali na naše podcasty, ktorý je z vinárstva Limbami, kde sme už točili. A zároveň je Andrej mladá tvár, ale napriek tomu už predseda. Nie je tak mladá, prezident? Ale... Prezident, nevadí, si mladší ako ja v každom prípade. Najprv slovo dáme. Ako tento nápad, povedzme, že vznikol a vlastne ako dlho trvala realizácia? Tým ste takto dali spolu sily dokopy a dnes uvedieme slávnostne tento krásny projekt do života. Tak odkedy sa kaviareň stávala, myšlienka bola, že treba, aby tu bolo aj kvalitné vínko. A hneď ešte kaviare nestala. Už sme nadhodili spoluprácu so spolkom a rozmýšľali sme o tom, že ako to vínko posunúť. Nechceli sme byť selektívni, že vybereme niekoho a niekoho nevyberieme. A tak sme najprv začali vlastne s tým, že sme robili vinára mesiaca a každý, keďže bolo 12, myslím si, že vtedy... Tak 12 mesiačíkov. Presne to vychádzalo perfektne. Takže sme mali každý mesiac iného, ktoré sme odpromovali. Urobili sme ochutnávku a celý mesiac sme predávali ho vínko. Bolo to veľmi úspešné. No, sám som na tých akciách bol, viem. Čiže áno. Mi to posúdia, že nehovoríš do vetra teraz. Ale áno. Je to pravda naozaj. Veľmi príjemné akcie. Áno, tak ale korona nám trošku zamiešala do toho karty, čo bolo také nemilé, ale chceli sme to posunúť na ďalšiu úroveň a keď sme sa zoznámili s týmito milými pánmi a dámami a vinármi, tak vznikla myšlienka urobiť tu vlastne jeden priestor, kde sa budú ponúkať len limbažské vinka a postupne vlastne ani nie rok to trvalo, keď sme to celé vykreovali do tohto detailu a veľmi sa z toho tešíme. Čo si ty o tom myslíš, povedz? Tak ja sa veľmi teším tejto myšlienke, že limbarské vína tu našli priestor v coffee shope a podarilo sa uskutočniť tento projekt Vino Limba Galéria. Ale v podstate my u nás na spolku, u nás združení limbarských vinárov a vinárov sme túto myšlienku už v podstate mali na stole už dlhšie, už dlhé roky, len jednoducho nenašiel sa nejaký adekvátny priestor, ktorý bol vhodný, kde by sme mohli túto myšlienku uskutočniť, tak sa veľmi teším, že teda spoločne s Gabikou sa podarilo zrealizovať túto galériu limbaských vín a všetci na milovníci vína sa môžu tešiť teda. Ja sa veľmi z toho teším a ešte si tu dnes aj užijeme, verím tomu, aj tvárov tvár so všetkými tými vinármi, ktorí si prídu odprezentovať vína. My sme sa s niekoľkými už rozprávali, s niekoľkými ešte hodíme reč, tak na zdravie, nech sa darí limbaským vínam a coffee shope. Ďakujeme, na zdravie. Na dúšok s Petkom. Robo Miklenčíš, ahoj. Ahoj. Ako sa máš? No, dobre, vidíš. Dobre? Ročník sa ti pekne vyvíja v pivnici, pochvál sa. 2022. No. No, bude zaujímavý určite. Bol náročný? No, bol neočakávaný, ako každý rok. Neočakávaný čo? No, pretože rok 2022 bol veľmi suchý, veľmi teplý. A potom tá voda. Zase mokrý. A potom zase mokrý. Bola nadúroda. Tým pádom menšia cukornatosť. Ako každý rok sa trápime trochu s písaninami. Tak, ale napriek tomu sa tie vínka vyvíjajú veľmi pekne. Ale ty, ak si zhodil bradu asi, tak sa dneska nachystal na tú akciu, ak sa má, tak vyzeráš práve, že veľmi taký, akože úplne v pohode a myslím si, že aj keď si povedal, že slovo trápime, tak akože to, nie, to trošku treba. Preháňa, nie, že, nie, že nie, je to všetko proces a tie vínka sa vlastne vyvíjajú, ako majú a keď šikovný vinár im samozrejme vieš pomôcť. Čo si prichystal, akú vzorečku dnes? Toto je vínko, ktoré budeš mať aj tu v galérii, vo vínu Limba, v dispozícii? Áno, je to víno. Je to víno, ktoré
je typické pre túto malokarpatskú oblasť, je to Riesling Lásky 2021 z minulého roku. Keď prišlo do pivnice, tak tam malo 23 kilo cukru na 100 litrov muštu. Trošku som naňho zabudol. V dobrom asi? Asi v dobrom, lebo ma prekvapilo, lebo prišlo ako posledné do pivnice, tým pádom má vyšší alkohol. Je to suché víno, má takmer 14% alkoholu, ale je veľmi, veľmi pekné, je veľmi minerálne. Veľmi pekne vyzerá v tej fľaši. Takže treba ho len ochutnať. A môžeme ho ochutnať? No jasne. No, tak... Je to tvoje vínko, tak by sa patrilo uliať. Ja som myslel, že to chceš tak, že dnes máš taký akože abstinentský večer, že sa budeme na ňom rozprávať, ale ja si rád tieto informácie, ktoré ľudia dávajú, ahoj, overím aj na vlastnom nose a chuti. Aromatika perfektná, taká až kvetinková. Šťavnaté. Dokonca by som povedal také jemný krémové chuti. Ono je, je to hrozno z grínavy, je to z takej spraše žulovej. A toto víno je vlastne v tej dochuti, aj keď sa to nezdá. Má to len 1,8 g zbytkového cukru a v tej dochuti, keď človek trošku počká, tak vlastne cíti slanosť toho vína. Súhlasím. Ty si taká naša spojka spolková, limbažská na svätých mužov, ktorí prídu požehnať mladé víno. Prídu aj dnes požehnať? Áno. Dohodnutí sú, áno? Dohodnutí sú a prídu. Tak na to sa veľmi teším a verím tomu, že sa nám podarí s nimi urobiť aj rozhovor. Radko, ahoj. Čau. Ty si známa tvár pre ľudí, ktorí poriadne a dôsledne sledujú náš podcast, lebo my sme v vašom vinárstve, Loci vinárstvo z Limbachu už boli na hĺbkovej návšteve. A si tu znova. A ty tu máš dokonca sem naozaj pár krokov do tejto galérie. Kúsoček. Takže si nemusel ani bundu do chladu dávať. Tak. Z obývačky rovno. Ako sa máš, čo máte nového, odkedy sme sa videli naposledy? Tak nový ročník nám zrieje v pivnici. Veľmi krásne. Ja tak len bajočko zatiaľ kontrolujem, ešte že Rúflanské viere 21, ale áno. Tak toto zase malo čas medzi tým nazrieť určite toto víno. Uh-huh. A ako si s ním spokojný? S ročníkom? No. Veľmi dobre, zatiaľ vyzerá veľmi pekne, akože vínka sú pekné, svieže, ukazujú sa naozaj dobre. To vínko, čo si nám ulial, ako by si zhodnotil, je to víno, ktoré tu sa bude nachádzať z galérie, áno? Áno, je... Keď sa ľudia prídu do Limbachu, do coffee shopy, tak ho tu nájdu ako stále ponuka. Je to víno, ktoré vlastne je tu v galérii, víno vyzrievalo v agatovom súde 500 litrovom, časť z toho vyzrievala v nereze. A v podstate je to rulánske biele, ktoré je aj určené na archiváciu, lebo bude, myslím, že má veľký potenciál, aby vlastne ďalej vyzrievalo ešte vo fľaši. Myslíš si, že ho tu budú archivovať v tejto predani, alebo by si rád, keby sa radšej hýbalo a ľudia si ho doma archivovali? Skôr tá druhá možnosť, že niekto ľudia archivujú doma. A budú mať tomu aj pokyny, že vedia, že toto víno je na archiváciu, alebo im to bude tu niekto vysvetľovať? Či určite. Že... Ako myslím, že personál je tu dostatočne fundovaný v tom, takže majú pokyny, ako majú servírovať vína, ako sa majú vína potom ponúkať ďalej a ochutnávať. Dá sa na to spoľahnúť, áno? Myslím, že určite. Dali ste im školenia vinárske? Tak, dostali dievčatá všetko. Vínko je krásne šťavnaté. Za mňa presne, ako hovoríš, akože keď sa pozerám na tú viskozitu, tak je tam vidieť, že tie steky sú také fakt, že mohutné. Ano, že aj plnšie, má viacej alkoholu. Aj alkoholickú, no. A naozaj, akože už teraz zaujímavé, ale presne, že to je taký typ vína, čo ešte, keď ešte rok si položí vo fľaši za gulaty sa, tak to bude pán víno potom. Tak teším sa, že si sa tu znova ukázal a či si tu niečo spolu večer ochutnáme, čo ty na to? Určite, budem veľmi rád. Michal Sadloň, ahoj. Čau. Ty si najväčšia firma v Limbachu. Viem, koľko robíš vína, nemusíme teraz samozrejme spomínať nejaké štatistické údaje. Máš aj také zmerané, alebo vieš, kde sa nachádzaš na celom Slovensku napríklad, v objeme výroby? Nikdy som nad tým nerozmýšľal, ani to není nejaký môj cieľ. Skôr vína som ma baví, môj sen, aby som tu mohol robiť víno a vinohrady. Najskôr bolo to víno, vinohrady až potom. A teraz dúfam, že aj môjho syna to chytí, lebo mňa už to chytilo. A snažím sa tu teda tie vinohrady nejak zachrániť. A výroba vína bol môj taký sen, takže není dôležité, koľko robím, ale z jakou láskou a že ma to ešte stále baví a ma naplňa. Ty funguješ ako firma od 96. dobre si pamätám roku? Hej.
ty si aj pamätáš, ako vznikol spolok Limbažských vinohradníkov a vinárov? Bol si pri tom? Bol som pri tom. Viem, že ho založil Puček starší. Moravák nám musel pomôcť, lebo všetci sme to chceli, ale skrátka on bol ten hlavný iniciátor. Čiže to je priama rodinná spojitosť s firmou Limbavin, ktorej sme už robili podcast. Hej. Takže on tu bude mať už akože to prvé to gro, čo začal. Potom sa niečo stalo, tak som prebral ja predsedu. Som to ťahal do určitej doby, odkedy sme tu mali nové vedenie obecného úradu, tak sa tam už traja vedúci vymenili. A dúfam, si mohol kronikára robiť Limbažského. Dúfam, že už to bude len dobre. OK. Aké vínko si si prichystal dnes? Riesling rýsky. Chceš prezentovať? No, môžem? Áno, áno. To víno, akože ľudia, ktorí nás pozerajú, má už aj také číselko nalepené, 45, čiže to je jedna z tých desiatok zoriek, ktoré dnes večer vlastne budú k dispozícii. A je to jedno z vín, ktoré je tu v tej galérii víno Limba, ktorá sa dnes otvára. Áno. Jaký ty máš na to názor, že za tvojho života to nič také sa nepodarilo zrealizovať až teraz, po koľkých rokoch dlhých? Bohužiaľ sme dopadli obec, ako sme dopadli, že nemáme tu žiadnu takú miestnosť. Na zdravie. Tak dúfam, že to pomôže k prezentácii Limbachu a limbašských vín a k predaju malým vinárom, lebo ja ako vinár mám otvore každý deň od pol osmej do pol osmej. Takže ne to až toľko nepomôže, ale myslím si, že musíme myslieť aj na ostatných. A ten zákazník, keď príde do Limbachu, turista nejaký, tak si tu v kľude môže všetky tie vína porovnať a potom sa môže rozhodnúť, kam si pôjde kúpiť. Veľmi dobrý nápad. Mňa veľmi teší, že máš tomuto taký názor, že ty z pozície veľkého hráča si povieš, že aj tí malí musia žiť a majú na to právo a že si priložil ruku k dielu a sa tešíš z tejto akcie. Ja si myslím, že pokiaľ všetci priložíme ruku k dielu, tak to tu zachránime a budeme pokračovať aj naše generácie. Ja ti ešte pochválim vínko. Veľmi pekná už taká tá nazretá petrolejová stopa. To je 2021 ročník? 21. Zrači z Jura. Od Herkota. Myslím si, že tam je ten perfektný klón a vínka sú teda krásne. Takže veľmi rýchlo nazrievajú presne do tej ušlachtilej krásy rýňakovej. Krásne víno. Ideme ešte pozerať ďalej, čo sa tu všetko deje. Pekný deň. Ahoj. Ďakujem pekne. Meno Láďo Puček tu už dnes zaznelo z úst Miša Sadlona, ktorý povedal, že tvoj otec bol zakladateľ spolku a spolok dnes vlastne organizuje ochutnávku a požehnanie mladých vín a zároveň otvára po dlhých rokoch jedno spoločné miesto krásne, kde sa dajú a kde budú od teraz všetci limbažskí vinári, ktorí chcú mať svoju víno galériu. Ty si odkedy bol členom spolku? Si vstupoval s otcom do toho, alebo? Predpokladám, že si na Lemnite. No, ja... Pán vinár vie, čo sa má najprv, ďakujem. Dobre. Tak odpovedz na otázku, potom sa vrátime k vínku. Odkedy sme čo? Ešte odkedy raz? Si člen spolku? Odkedy? Tak ja som... Pamätáš si tie roky? Tak ja som štatutár tohto spolku, čiže som ja, otec môj a starý pán Forner. Takže on ani nevie o tom. Ty si bol pri tom úplne. Takže my sme založili občianske združenie a v podstate otec bol hlavná tá osoba, ktorá teda dala tomu tú energiu a všetko. No. My sme už v tvojom vinárstve Limbavín robili podcast. No. Ty si sa tam len tak myhol v traktore, lebo si nejak nechcel ísť na kameru. Čo ťa presvedčilo, že dnes si išiel? No si ma tu odchytil nejako, akože... Dobrej nálady, áno? Nemám nejakú tendenciu nejako sa... Nie si tá tvár, ktorá by sa chcela ukazovať moc. Neviem, že? Tak sú tu mladší ľudia už aj, vieš, že u nás vo firme je schopný človek Andrej, takže... Ktoré sme viackrát tiež spovedali, aj dnes nám hovorí za... Takže dávame priestor mladším, takže... Čo si nám udal teda, tak sa pohoval? Máme Ruland Šedý. Je to hrozno... ktoré sme spravili 3 gramy cukru a 6 gramov kyselín a predávame ho už ako mladé víno iba z toho dôvodu, že Riesling vlánsky, Rínsky Riesling a Veltlín sme oberali neskoršie a v podstate tie vína musia ešte ležať trošku. Takže chápeš, takže vybereme niečo a práve tento Ruland sme zaradili spolu s Millerom medzi mladé vína, lebo má tú charakteristiku, aby to bolo svieže to víno a je to pomerne rýchlo zrelé, takže...
si ten vinár, ktorý chápe to svoje publikum, že tí ľudia milujú mladé vína a že veľká časť ľudí naozaj proste potom úplne pachti, že len keď už bude ten prvý novembrový pondelok, aby sa tie mladé vínka dostali na trh? Ja si myslím, že tento trend mladých vín sme, keďže som členom aj Evirsu, takže my sme razili tento trend tak 15 rokov dozadu, že mladé vína, mladé. Neviem, či to bolo tým, že tí členovia toho riteľského spolku sú takí postarší a chuťa im žiadalo mladé vína, takže skorej fakt táto tendencia bola odtiaľto. To skoro 20 rokov, že? Ale ako mladé vína, chuťa. Záslužná práca, majú svoj čas, svoje miesto. Áno. Dobre. Ešte si nejaké z večer ochutnáme. Dobre, ďakujem. Na zdravie. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. Súčasťou otvorenej vinnej galérie v Limbachu je aj zároveň požehnanie mladých vín, tak to krásne časovo vyšlo. A my preto v podcaste vítame úplne poprvýkrát na kamere aj na mikrofóne kňazov, katolického kňaza pána Stachoviča, evanjelického kňaza pána Mišovícha. Páni, ja som veľmi rád, že ste bez nejakého reptania prijali pozvanie, aj keď ste vôbec nevedeli, do čoho idete. Mňa by zaujímalo, čo to obnáša u vašich dvoch odnoží cirkvi požehnanie mladého vína. Prečo sa to robí a čo tento akt vlastne pre vás znamená? Požehnanie mladých vín je predovšetkým poďakovanie Pánu Bohu za novú úrodu. Robíme to na jeseň, ale predovšetkým sú to dvaja svätci, ktorí sa spájajú s požehnaním nových vín. Svätý pápež Urbán, patron vinohradníkov, a svätý apoštol Ján. Tradícia je taká, starokresťanská tradícia, že apoštol Ján požehnal otrávené víno, ktoré bolo pripravené pre hosti, a tým požehnaním zbavil víno toho jedu, toho zlého účinku, a tým pádom oslobodil to víno od toho jedu. Takže je to taká tradícia, legenda, ale vlastne predovšetkým toto požehnanie slúži k tomu, aby sme ďakovali Bohu a aby to víno slúžilo na úžitok. Vy ste u nás v podstate pár týždňov teraz, ako nová tvár. Už ste mali za sebou takéto, že boli ste vo vašich predchádzajúcich destináciách, ste žehnali víno? Bol som 10 rokov v Skalici, takže tam sa robilo veľkolepé. Rubín Frankovka, jasné. Svetokatarínske svetenie vín, prietržka na svetu. Máte to naštudované, máte to zmáknuté. Takže no? Určite áno. Pán Mišovič, jak je to u vás? No, ja som tu už 9. rok, na rozdiel od brata Romana, a mali sme viackrát už takéto požehnanie mladých vín. Som sa toho zúčastnil. Teraz, keď bola tá korona, tak dva ročníky museli vynechať. A veľmi sa teším na to, že sme sa mohli takto stretnúť a že to môžeme opäť urobiť. Ja by som len nadviazal na tie slova, čo povedal tuto brat Roman, že plne s ním súhlasím. Áno, ide o to požehnanie, ale nie len teda tých vín. Ja by som doplnil, že my to tak berieme, viete, z nášho evanjelického hľadiska, že hlavne požehnanie tých vinárov, vinohradníkov a všetkých milovníkov dobrého vína, že ani tak možno nie len nejde o to samotné víno, ale o tých ľudí. Aby ich Pán Boh žehnal, aby oni mali medzi sebou dobré vzťahy, aby to, čo vyprodukovali, my sa z toho tešíme, a aby to bolo naozaj na úžitok. Ľuďom. Ďakujem. To požehnanie samozrejme je najdôležitejšie, pritom je to Božie slovo, ale vy tu máte takú pomocku na to, aby nič vy nemáte. No, že, no. Aký je v tom rozdiel teda medzi týmito dvoma cirkvami? Ešte tak skrátke by ste nám mohli povedať. Požehnania v katolíckej cirkvi sa často spájajú s pokropením požehnanou svetenou vodou, ale dôležitá je tá modlitba a požehnanie kňazom, ktoré dáva. A svetená voda, kde sa dá zohnať, povedzte mi? To posvetí kňaz. Obyčajnú vodu, ktorú keď požehná, je svetená, je požehnaná. Dobre. V písme svetom je napísané, že všetko sa posvecuje slovom Božím a modlitbou. Takže my to tak berieme, že teda dôležité je to slovo Božie a modlitba. Nie, že by tie ostatné veci boli nejaké zlé, ale to je možno niečo to nad. To, ale podstatné je teda to slovo Božie a modlitba. Kde je slovo Božie a kde sa úprimne modlíme k Pánu Bohu v dôvere, tak tam určite príde aj to Božie požehnanie. Páni, veľmi pekne ďakujem za rozhovor s vami oboma. Ešte si to užijeme, ten samotný akt, ktorý tu dnes večer predvediete, a som veľmi rád, že ste prijali pozvanie dnes. Ďakujem. V mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen.
víno rozveseluje srdce človeka. Požehnaj tieto nové mladé vína, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen. Dostali sme pri stole s Ivanom Forišom. Ahoj. Servus, čau. Ľudia, ktorí sledujú naše podcasty, ťa už poznajú. My sme u teba boli ako jedna z prvých vinárstiev v Limbachu. To si cením. A ja si cením, že si nás tak prijal, že sa to tak vrhol po hlavie, ako sa hovorí. A teším sa takisto, že si tu a že teraz si platný člen Limbachského spolku a že to už ťaháš nejaký ten piatok. Tak. Aké vínko si dnes zachystal? No, tak ja samozrejme, naša špecialita je Frizante, ružové, takže máme tu nový ročník, 22, San Laurent Frizante, takže môžeme ho ochutnať, áno? Veľmi dobrý nápad. Páči sa. Toto je tvoje najpredávanejšie vínko, áno? Dobrá informácia? Dobré informácie máš. Takže ľudia si to tak nejako obľúbili a my im v tom vyhovieme. A pred koľkými rokmi si naskočil na túto vlnu bublinkového vína? No, to už je takých 13-14 rokov. Ahoj. Počkaj, nepreháňaš trošku? Ne. Určite nie. 13-14 rokov? No. Vtedy sa už robilo Frizante? Áno. Ale ja mám taký dojem, sa uje vínomilecký, že to prišlo taký tých 2015-16, že bol taký boom. Už predtým sa tak pilo víno. Určite. Ale možno na to až tak nezaujímalo, že kvôli tomu tak nevnímal. Je jedný z prvých, asi, kto robili to Frizante, možno bola Vinková. Jurko Košťal, takže tak. Hrozno predpokladám, že zo Sahary. Tento hon medzi Limbachom a Pezinkom. Klasika, robíš zo Svetová Vlinca aj červené víno? Vieš čo, robili sme, ale teraz už menej, lebo v podstate to ružové nám ide lepšie. To červeného máme zase iné odroty, však vieš, že my sa špecializujeme na Pinot Noir, Cabernet Sauvignon Dunaj, takže Cuvée Nové Hory, takže skôr držíme tú líniu týchto ružových. Takže ťa pochválim, krásne, mladé, šťavnaté, voňavé. Hej. Nie je to žiadna expresívna, úplne prehnaná aromatika, ale pre ľudí, ktorí majú radi suché vína, presne to také, že jemnúčké bublinky, vínko na celý večer. A hlavne suché a ja si myslím, že sa k nemu ešte dnes večer vrátime počas toho. Určite. Ako vítame mladé vína, otvárame víno galériu Limbach. Na vinárskej akcii v Limbachu sa objavil aj fotograf Stano Jendek. Ahoj. Ahoj. So svojou krásnou novinkou knihou Slovenskou vinicou, príbeh krajiny, tak vám prosím ťa predstav. Je to nádherné dielo, ja už som si v tej knihe prelistoval. Áno. Som z nej unesený, som ti to aj povedal. Ďakujem. Kniha vznikala 15 rokov. V 2007 som urobil prvý záber do tej knihy, ale to som vtedy ešte nevedel, že tá kniha bude o vinohradoch na celom Slovensku a že to bude tak dlho trvať. My sme sa vtedy prisťahovali do Pezinka a ja som si myslel, že 2-3 roky urobím malé Karpaty a urobíme malú knižku. Pochodím. A vybavené, ale to moje nadšenie krajinou, vinohradov sa stupňovalo, až to teda nakoniec dopadlo takto. Ty si taký, by som povedal, samorast, neviem, či je to úplne to správne slovo, že knihu si sám vydávaš, sám ju rozposielaš, sám si robíš propagáciu, nespojíš sa so žiadnym veľkým vydavateľstvom, ktoré by odrobilo tú robotu za teba. Prečo? Lebo ja to tak mám rád, lebo nie len to, čo si povedal, ale ešte navyše aj tú grafiku, lebo ja som grafický dizajner aj. Čiže ja mám plnú kontrolu nad tým procesom od začiatku do konca a teda musím s hrdosťou povedať, že v tej knihe som neurobil žiadny kompromis. Ani fotografický, ani grafický, ani vydavateľský. Robil si nejaký kompromis, keď si prizval tých spoluautorov, ktorí v knihe dodali tie texty? Vôbec nie, naopak. To je veľké obohatenie, že Martin Hrubala, historik, riaditeľ Malokarpatského múzea, napísal úvody ku každej z tých šiestich vinohradníckych oblastí. A zase Roman Máč, sekretár cechu vinohradníkov a vinárov,
napísal ten úvod, ktorý nie je radostný, ale je to realita, že tie vinohrady na Slovensku ubúdajú veľmi rýchlym tempom. A verím tomu, že my aj takýmito rozhovormi a našim podcastom naštartujeme ľudí, že si budú ochutnávať pekné slovenské vína, nielen tie limbarské, ale všetky slovenské, a že budú mať radosť z toho, keď krajina bude vyzerať takto, ako je nafotená v tvojej knihe, a prajeme, nech sa knižke darí, nech sa dobre predáva. Ďakujem pekne. Na zdravie. Na zdravie. Peter Forner, krásne červené žiarivé oblečenie si vybral, ahoj. Ďakujem. Dobrý Čau. Večer. Ahoj. Ty si jeden z tých limbarských vinárov, ktorý je taký viditeľný, lebo máš vinárstvo hneď na príchode, na hlavnej ceste, ktorou všetci prejdú, keď chcú vojsť do Limbachu. A máš tam krásnu novú vinotéku, ktorú si nedávno spojaznil len. Ešte nie je kompletne dokončená, ale už je viditeľná, áno, minimálne, hej, a už je tam aj tvoj taký plagát, takže teda tam mnemotechnická pomocka, že ľudia tvoje meno registruje. Viem, že sa zúčastňuješ mnohých akcií vinárskych, že chceš, aby o tebe bolo vedieť. Hej. Tak sa ukáž, aké máš víno, a povedz mi, že čo si myslíš ty o tomto projekte, ktorý tu po tých dlhých rokoch príprav vznikol? Feteská regala je asi moje najpredávanejšie víno, alebo gro mojej pivnice, s ktorým som začínal. A... Na zdravie. Na zdravie. Najprv sme kúpili nejakých, ako s rodičmi, nejakých 30 árov vinohradu tohto, Peseckej Lánky, a potom sme začali skupovať ďalej a sme kúpili jeden veľký vinohrad tu v Limbachu, a toho, to je skoro hektár. Je tam zloženie Peseckej Leánky, je tam Cabernet Sauvignon a je tam aj Dom Felder ešte. Ale to sú celkom také atypické odrody na Limbach ináč, že nie je to úplný štandard, každý spomína ten Silván, to... Vlašačík, Veltlín. Relatívne áno, že relatívne zmizol Silván zelený, zmizol z Limbachu a začali sa tu, ja by som tiež akože išiel do Tráminu a niečo, ale sme kúpili vinohrad. Hotový, vysadený, a som rád, že ho mám, a vínko je... Vínko je veľmi pekné, ochutná a očividne sa ti darí, keď tak hovoríš len, že kúpili sme to, kúpili sme hento, mám novú vinotéku, tak akože chvála Bohu, ja som rád, že... Nie, ono to bolo v rámci dlhých rokov, ja som sa pohyboval nie len vo vinárskej branži, robil som aj po kvázi murárskej branži, robil som v Rakúsku niekde a zarobil som si nejaké peňažky. Štartovací kapitál. Presne, štartovací kapitál sa tomu hovorí, a ten som investoval do vlastného vinárstva. To som veľmi rád, a podľa mňa si robil veľmi dobrý krok, lebo ty si taký zaujímavý vinár, že máš tie vína veľmi špecifické a osobité, že ten rukopis tam je. Ja ti ešte pochválim, veľmi pekná kvetovosť, zaujímavá. Aromatika, to vínko je jemnučké, proste, že tým si tým známy, že tie vínka sú úplne, že... Jemná koreň, jemné. No hej. Všetko, čo tam je v tom víne, je veľmi jemné. Ďakujem veľmi pekne, akože chutí vlastne rodine a najbližším kamarátom, a to som strašne rád. A nachádza viac a viac priateľov vína, akože naše vinárstvo. Ďakujem pekne, že si dnes nabral odvahu ísť na kameru, lebo ty nie si úplne taký ten typ, ktorý by sa rád pred ňu stával. A verím, že si ešte dnešný večer užijeme. Čo ty na to? No, ja naplno. Ja takisto. Ak sa vám teraz dáme zadimený, tak naozaj tu je vonku teraz založený taký ohník a máme to tu také naturálne. A ja som tu zbadal pre mňa známu tvár Danu Tilársku z Purgina, firmy, ktorá robí etikety. Čo ťa sem pritiahla takúto akciu? Tak ďakujeme za pozvanie v prvom rade. Pozvánka ťa pritiahla? Áno, pozvánka. Okay. Pozvánka. A každopádne je to veľmi zaujímavé, lebo s vinármi spolupracujeme s nimi veľmi radi. A pre nás je veľký zážitok, a to spojenie galéria a víno a etiketa, pre nás je to obrovitanský zážitok, keď nám zo stroja vyleze etiketa a vnímame to ako dielo. Čiže vlastne ty sem prišla za umením? V podstate áno. Umením na fľaši, umením v tekutom stave? Áno, všetko, čo máme radi. Krásna vernisáž dnes, čo na to povieš? Úžasné, ďakujeme. Vínko chutí? Veľmi dobré a teším sa na celý ročník 2022. Perfektne, ďakujem za návštevu. Na zdravie. Medzi návštevníkmi dnešného večera otvorenia Víno Limbach Galérie aj Peter Schmid, ahoj. Ahojte.
ty si stará známa tvár pre ľudí, ktorí pozerajú podcasty. Už sa nám niekoľkokrát objavil na kamere. Si Rakúšan žijúci v Limbachu, pripomeniem tým, ktorí nevideli. Aká je tvoja úloha tu dnes? Moja úloha? Ja som dnes prišiel len tak okolo. A kúkal som, čo je tu pekné. A kúkal som, tie sú ľudí, tam ja zastavím a je to ovino. A to ma baví? To ma baví. Ale nie, toto bolo sranda. A čo je pravda, že roky tu už hľadáme nejaký priestor. A konečne sa nám to podarilo urobiť tú limbašskú vinotéku pre Limbašana, nejaké miesto, kde si môžu ochutnať, baviť sa, a máme tu iba vína z Limbachu, a ktorý myslím, že máme celkom dobré. Súhlasím, máme ich výborné a prajem tomuto projektu nech sa darí a ďakujem pekne, že si priložil ruku k dielu. Vinná mužka Gabika, čo ty robíš na tejto akcii? No, prišla som podporiť našich vinárov skvelých, lokálnych. A prečo? No, lebo milujeme naše lokálne vína. A chceme samozrejme si tu dobre žiť, spoločne koštovať, pomáhať našim vinárom a tvoriť nejakú komunitu, aby sme tu žili v dobrej komunite. Funguje to? Jasne, perfektne. Nie je to len taká idea, že ktorá je idea na papieri a nemá oporu v realite? Alebo tá komunita vinárska funguje naozaj? Funguje úplne v reáli. Vyzerá to tak, že keď sa ide oberať, tak zahlásia vinári, že treba ísť pomôcť, tak nastúpime, gumáky zobereme, dostaneme nožnice, ideme, striháme, zberáme, oberáme, potom slavíme všetko, teda neviem, oslavujeme, pardon. A potom, keď sa to už premietne do takéhoto krásneho vína, tak už potom len celý rok si užívame. Môžem tu zhrnúť, že dobre sa žije v Limbachu? Výborne. Je to úplne perfektné. Ďakujeme za pozornosť. Verím, že sa nám dnešný diel z otvorenia Vinogalérie Limbachu a aj poženania mladých vín páčil. My si týmto mladým vínkom pripijeme úplne na záver. Dajte si odber na náš YouTube kanál, dozviete sa všetko podstatné včas a vopred a sledujte nás ďalej. Vidíme sa pri ďalšom dieli. Ahoj!